Bolo krásne slnečné stredajšie ráno a Jojko sa práve chystal do školy. Mal na sebe svoju modrú školskú tašku s obrázkom rakety a v ruke držal vynikajúco pripravenú domácu úlohu o planétach. Bol na seba hrdý, pretože celý týždeň dostával samé jednotky. Jojko, počkaj! Vybehla za ním Lilinka ešte v pyžame. Musíš vidieť. Niečo sa stalo s našim jazerom. S jazerom? Jojko sa zastavil. Čo myslíš? Rýchlo! Lilinka ho ťahala za ruku späť do zámku. Bežali cez záhradu k oknu, z ktorého bolo najlepšie vidieť na Zlaté jazero. Keď sa Jojko pozrel von, nemohol uveriť vlastným očiam. Jazero, ktoré vždy žiarilo ako tisíce zlatých diamantov, teraz vyzeralo sivo, tmavo, smutne. To nie je možné. Pošepkal Jojko. Prečo prestalo žiariť? V tom k ním prišla bublinka, ktorá vyzerala veľmi rozrušene. Deti, musíme ísť k jazeru. Niečo sa tam deje. Počula som plačúce rybky. Plačúce rybky? Lilinka otvorila do Korán oči. Ejva, ktorá práve prechádzala chodbou, sa k ním pripojila. Áno, aj ja som to počula. Celú noc plakali. Nemohla som spať. Jojko sa rozhodol. Musíme to preskúmať. Škola môže počkať. Toto je dôležitejšie. Mamička súhlasila, keď jej povedali o probléme. Chodte, deti, ale buďte opatrní. A ak budete potrebovať pomoc, zavolajte nás. Všetci štyria vyrazili k Zlatému jazeru. Slnko svietilo, vtáčiky spievali, ale čím bližšie prichádzali k jazeru, tým menej vtáčikov počuli. Vzduch bol divný, ťažký. Keď konečne došli k brehu, to, čo uvideli, ich šokovalo. Jazero bolo plné odpadkov. Plastové fľaše plávali na hladine, papiere sa lepili na kamene pri brehu, prázdne obaly od sladkostí sa vznášali vo vode a dokonca tam bola aj stará pneumatika. Ach, nie. Zvolala Lilinka a slzy jej začali tiecť po lícach. Naše krásne jazero. Kto toto urobil? Jojko sa zamyslel. Pamätáš si, že cez víkend tu boli tí výletníci? Tí ľudia, čo mali veľký piknik. Áno, Ejva sa naježila. počula som ich. Boli hluční a zanechali tu všetok ten neporiadok. V tom sa z vody vynorila malá zlatá rybka. Plakala a jej hlas bol slabý. Pomôžte nám, prosím. Nemôžeme dýchať. Voda je špinavá. Naši priatelia sú chorí. Bublinka sa opatrne priblížila k vode. Neboj sa, malá rybka. Pomôžeme vám. Sľubujeme. Musíme to vyčistiť. Povedal Jojko a vyhrnul si rukávy. Ale je toho veľa. Sami to nezvládneme. Potrebujeme pomoc. Súhlasila Bublinka. Zavolajme lesné zvieratká. Toto je tiež ich domov. Lilinka sa rozžiarila. Áno. Ejva vyskočila na veľký kameň a začala volať. Zvieratka z lesa, potrebujeme vašu pomoc. Zlaté jazero je v nebezpečenstve. Netrvalo dlho a z lesa začali prichádzať rôzne zvieratká. Prišli veveričky, zajace, ježkovia, dokonca aj malý jeleň a rodina divých kačíc. Čo sa stalo? Spýtal sa starý, múdry zajac, ktorý bol najstarší v lese. Jojko ukázal na jazero. Pozrite. Ľudia tu zanechali odpadky. Jazero stratilo svoj lesk a rybky sú choré. To je hrozné. Vykríkla veverička. Toto je náš domov. Ako môžu ľudia takto ničiť prírodu? Možno to nerobili zámerne. Zamyslel sa Jojko. Možno len nevedeli, aké to môže spôsobiť škody. Alebo im to bolo jedno. Ale to nie je ospravedlnenie. Povedala Bublinka. Keď si niekde na návšteve, musíš sa správať zodpovedne. Musíš po sebe upratať. Presne tak! Súhlasil starý zajac. A teraz musíme konať! Vyčistíme naše jazero! Áno, zvolali všetci súhlasne. Jojko, ktorý bol veľmi inteligentný, vytvoril plán. Jedna skupina bude zbierať odpadky z vody, druhá z brehu a tretia ich bude triediť. Ja pôjdem do vody, vyskočili kačice. My vieme dobre plávať. A my budeme zbierať na brehu. Povedali veveričky a zajace. A my
budeme triediť. Ponúkli sa Ježkovia. Ale čo použijeme na zbieranie? Spýtala sa Lilinka. Nemôžeme to brať rukami. Mohli by sme sa poraniť. Jojko sa zamyslel. Mám nápad. V zámku máme staré koše a siete. Prinesiem ich. Bežal späť do zámku a vrátil sa s košmi, sieťami a dokonca aj s veľkými vrecami na odpadky, ktoré mu dala mamička. Dobre, Povedal Jojko. poďme na to. Všetci sa pustili do práce. Kačice plávali po jazere a zbierali plastové fľaše a obaly. Veveričky behali po brehu a hádzali papiere do košov. Zajace nosili plné vrecia na miesto, kde ježkovia triedili odpadky na plasty, papier a sklo. Lilinka pomáhala ježkom triediť. A kým sa naši lesní kamaráti pustia do čistenia brehu, pridajte sa k ním aj vy. Stačí kliknúť na tlačidlo odberu, aby vám žiadne ďalšie dobrodružstvo z nášho kráľovstva neuletelo. Prečo to musíme triediť? Spýtala sa. Pretože každý druh odpadu sa recykluje inak. Vysvetlil malý ježko. Plasty sa dajú premeniť na nové veci. Papier tiež. Ale len, ak ich triedime správne. Aha, Lilinka sa niečo naučila. takže odpadky nemusia byť vždy zlé, ak ich dáme na správne miesto? Presne tak. Pochválil ju ježko. Jojko medzi tým pomáhal kačiciam vyťahovať väčšie veci z vody. Keď ťahali pneumatiku, bolo to veľmi ťažké. Ale nevzdával sa. Ťahaj, Jojko, ty to zvládneš. Povzbudzovala ho bublinka z brehu. Je to ťažké. Lapal Jojko po dychu. Pod mu stekal po čele. V tom prišiel pomôcť malý jeleň. Dovoľ mi pomôcť. Povedal a zachytil pneumatiku svojimi parohami. Spolu s Jojkom ju vytiahli na breh. Ďakujem. Jojko sa usmial. Sám by som to nezvládol. Preto je dôležité pracovať spolu. Povedal jeleň. Žiadny z nás nie je dosť silný, aby urobil všetko sám. Ale spolu dokážeme veľké veci. Pracovali celé dopoludnie. Slnko stúpalo vyššie a vyššie. Všetci boli unavení, ale nikto sa nevzdával. Lilinka spievala veselé pesničky, aby povzbudila ostatných. Upratujeme, jazero bude krásne. Vymýšľala si vlastné slová a melódiu. Všetci sa k nej pridali a práca išla ľahšie, keď spievali. Okolo poludnia si všimli, že niektoré rybky sa stále necítili dobre. Jedna zlatá rybka ležala pri brehu a sotva dýchala. Eva k nej opatrne pristúpila. Čo sa deje, malá rybka? Voda je stále špinavá. Potrebujeme čistú vodu. Šepkala rybka. Jojko sa zamyslel. Len vybrať odpadky nestačí. Voda je stále znečistená. Musíme ju nejakým spôsobom vyčistiť. Starý zajac sa priblížil. V hlbinách lesa je prameň s najčistejšou vodou. Ak by sme mohli nasmerovať jeho vodu sem, pomohlo by to. To je skvelý nápad. Jojko sa rozžiaril. Bublinka sa zamyslela. Potrebujeme postaviť malý kanálik z lesa k jazeru. Ako v Minecrafte, Jojko. Jojko vyskočil. Môžeme použiť kamene a konáriky. Už sme raz stavali mostík, teraz postavíme kanálik. Všetci sa znovu pustili do práce. Staršie zvieratká ukazovali deťom cestu k prameňu. Mladšie zvieratká nosili kamienky a konáriky. Lilinka, aj keď bola malá, chcela pomôcť. Nosila kamienky, ktoré boli pre ňu ťažké, ale nevzdávala sa. Lilinka, môžeš nosiť menšie kamienky. Navrhol Jojko. Nie, Lilinka zatriasla hlavou. chcem pomôcť poriadne. Jojko sa usmial. Áno, si silná sestrička. Pomaly, krok za krokom, stavali kanálik z prameňa k jazeru. Bolo to náročné. Všetci boli unavení. Niekedy sa časť kanálika zrútila a museli začať znovu. Toto je príliš ťažké. Zavrčala malá veverička. Možno by sme sa mali vzdať. Nie. Povedala bublinka. Keď niečo stojí za to, musíme byť trpezliví a nevzdávať sa.
Jazero je náš domov. Rybky potrebujú našu pomoc. Nemôžeme ich opustiť. Veverička sklonila hlavu. Máš pravdu. Prepáč. Poďme na to spolu. Povedala Lilinka a objala Veveričku. Spolu to zvládneme. A tak pracovali ďalej. Slnko sa začalo nakláňať k západu, keď konečne dokončili kanálik. Je hotový. Zvolal Jojko. Teraz uvidíme, či bude fungovať. Opatrne odstránili malú hrádzu pri prameni a čistá, priezračná voda začala tiecť kanálikom. Žbonkala veselo a ligotala sa v slnečných lúčoch. Všetci sledovali, ako voda tečie kanálikom až k jazeru. Keď dosiahla jazero, stalo sa niečo úžasné. Čistá voda sa začala miešať so špinavou vodou jazera. Pomaly, ale isto, jazero začínalo byť čistejšie. A potom, ako zapadalo slnko, jazero začalo znovu žiariť, Pozerajte. ukázala Lilinka. Zlatý lesk sa vracia. Rybky začali vyskakovať z vody, Ďakujeme, ďakujeme. volali. Zachránili ste nás. Voda je zase čistá. Všetkým sa v očiach zaleskli slzy šťastia. Boli unavení, špinaví, ale nesmierne šťastní. Starý zajac sa postavil na kameň a prehovoril. Deti, zvieratká, dnes ste urobili veľkú vec. Nie len, že ste vyčistili jazero, ale naučili ste sa dôležitú lekciu. Akú? Spýtala sa Lilinka. Že príroda je náš domov Povedal zajac. a o domov sa musíme starať. Nemôžeme ničiť, čo nám dáva život. Voda, stromy, vzduch, to všetko potrebujeme. A keď to zničíme, zničíme seba. A že každý musí byť zodpovedný za svoje činy. Tí ľudia, čo tu zanechali odpadky, neuvažovali o dôsledkoch. Presne tak. Súhlasila Bublinka. Ale my môžeme byť iní. Môžeme sa starať. Môžeme chrániť. A budeme. Zvolala Lilinka. Odteraz budem vždy dávať odpadky do koša. A keď uvidím neporiadok, upracem ho. To je skvelé, Lilinka. Usmial sa Jojko. A ja v škole poviem všetkým o tom, čo sa stalo. Aby vedeli, aké dôležité je starať sa o prírodu. Keď sa vracali domov, slnko už takmer zapadlo. Zlaté jazero žiarilo krajšie než kedykoľvek predtým. Rybky veselo poskakovali a ďakovali. Pri zámku ich čakali mamička a ocino, Mali sme o vás strach. povedala mamička. Ste celý špinaví. Mali sme veľké dobrodružstvo. Začala rozprávať Lilinka a vyrozprávala celý príbeh. Keď dopočuli, ocino sa usmial. Som na vás veľmi hrdý. Urobili ste správnu vec a naučili ste sa dôležitú lekciu o zodpovednosti. A viete čo? Dodala mamička. Zajtra pôjdeme do mesta a kúpime veľké tabule. Postavíme ich pri jazere s nápisom, že je to chránená oblasť a že je zakázané tu zanechávať odpadky. To je skvelý nápad. Klieskla Lilinka. V ten večer, keď Jojko ukladal Bublinku do postele, zamyslel sa. Bublinka, myslíš, že tí ľudia vedeli, čo robia? Možno nie, Odpovedala Bublinka. ale to neznamená, že by sme im mali odpustiť bez toho, aby sa poučili. Dôležité je, aby sme im ukázali, prečo je to zlé. Máš pravdu. Prikývol Jojko. Zajtra napíšem list všetkým ľuďom v okolí. Poviem im náš príbeh. Možno ich to inšpiruje, aby sa lepšie starali o prírodu. To je skvelý nápad, Jojko. Usmiala sa Bublinka. Si múdry chlapec. V Lilinkinej izbičke Ejva priadla pri Lilinkiných nohách. Lilinka, dnes si bola veľmi odvážna. Nosila si ťažké kamienky a nikdy si sa nesťažovala. Chcela som pomôcť. Zívla Lilinka. A bolo to fajn. Cítila som sa dôležitá. Každý, kto pomáha, je dôležitý. Nezáleží na tom, či si veľký alebo malý. Dôležité je, že máš dobré srdce. Lilinka sa usmiala a zaspala s úsmevom na tvári. A vonku, pri zlatom jazere, mesiac sa odrážal na čistej hladine. Rybky veselo plávali v čistej vode
a ďakovali hviezdam za nových priateľov. Les bol opäť v pokoji a Zlaté jazero žiarilo krajšie než kedykoľvek predtým, pripomínajúc všetkým, že keď sa o niečo staráme a milujeme to, stane sa to ešte krajším.